8 hodín ráno a my nastupujeme do služby. Ostatní pracovníci sú v práci už 2 hodinky. Vecí, čo treba robiť, je viac než dosť. My ale začíname tým, o čom sme už dlho snívali. Bezpečnosť pri práci je prvoradá, čiže tak, zapnúť tak gombíky, nasadiť si štyri ruky. Toto čo nám idete za vestu dávať? No veď to, keby si mala kosačku len tak držať celý čas, tak by ti odišli ruky. Áno, drahí Košičania, ideme kosiť. Nech sa nám tu žije lepšie v tom našom meste. Aj jedno, aj druhé stlačam, hej? Spojka a plyn. Na toto sme sa najviac tešili. No, neviem, ale Veja vyzerá tak, že v minulom živote sa profesionálne venovala tomuto remeslu. Zatiaľ čo ja, no neviem. Chlapi, siasko na silu odišlo. To tie, mne rameno už ma boli. Koľko tak nachodíte denne kilometrov? Takedy ste jahodný do Čermena. Bujný trávnatý porast sa ale týčil aj oproti nemocnici na Rastislavke. Jak kráľovna v kresle sa cítim, ty kokso. Pozor. A nepohnem sa, není. V neutráli mám, hej, alebo čo, dobre. Teraz dám dole nože. Nie, dajte celý plyn a pomaly, je. Pomôcť! Pozor. Dobrý. Nechám dačo aj slíve, nemôžem jej všetko pokosiť. Teraz dajte plyn. Pojde rýchlo, ale ty syn robí to. Tak čo to sme pokosili, čo to musel za nás dokončiť kolega. My sme ale museli ísť ďalej, robota v správe mestskej zelene totiž nie je len o kosení. Sme sa presunuli pred magistrát mesta, tak to pekne, krásny hodivo v mestskej zelene. A ideme sadiť tieto nádherné kvietky aj tu. Okrem centra mesta, kde sadíme kvietky, alebo bočných uličiek, máme výsadby aj inde, čiže po jednotlivých mestských častiach, či už sú to Ťahanovce, Furča a tak ďalej. No a jednou z tých zastávok je práve dneska táto výsadba na magistráte mesta Košic. Projektant urobí nákres, ako by mal vyzerať výsledok, potom majster vykreslí záhony a môže sa sadiť. Dobre, to robím, či čo, ja neviem. Trojspoň nezabudni. Nech sa poriadne chytí, hej. Teraz idem tu. Tu? Nie, tu. Do voza je do koča, jak sa hovorí, nie? Šalvia a cín je nasadené. Mimochodom, viete, že kde sa pestujú všetky tieto kvety? No, predsa v skleníkoch. Správy mestskej zelene na Rastislavovej ulici. Aká je tu teraz momentálne tá práca takto pred letom? Čo všetko? V podstate teraz už viac menej vyskladňujeme, lebo to gro práce prebehlo od toho januára doteraz. Momentálne sa už práve vysadzajú letničkové záhony v meste. Čiže už vieme, kde sa kvety pestujú, ako sa sadia a tu končí všetok bioodpad. Pokosená tráva, lístie či konáre. Denne prichádza k nám nejakých 20 tón odpadu. Čo sa potom s tým spracovaným vlastne bioodpadom deje, robí? Spracovaným bioodpadom používame ho na sadové úpravy v meste, ale takisto využívame už hotový produkt, kompost, na komerčné účely slúži aj ako na predaj pre záhradkárov, pre firmy. Nachádzame sa v okresných záhradách tu v Bernátovciach. Z kompostárne sme prišli už na miesto, kde sa vysádzajú tujky napríklad. Jeden z mála stromčekov, no, takže si to ideme vyskúšať a jednu tujku si aj posadiť. Nech máme dobrý pocit z dnešného dňa, z dobre vykonanej roboty. Záhrada má výmeru okolo 30 hektárov, z toho produkčná plocha tvorí 11 hektárov. Na tejto ploche obospodarujeme asi okolo 150 000 rastlín.
No a tu sa, milí diváci, pestujú aj vianočné stromčeky pre Košičanov, ktorí si ich na sviatky prenajímajú a potom sa vrátia naspäť do záhrady, kde sa dopestujú. Škála činností, ktoré sa robia v správe mestskej zelene, je naozaj celkom pestrá. A poviem vám, že po 5-hodinovej šichte, kde sme skúšali z každého rožka troška, sme mali naozaj... Konečne nám padla dneska. No, veru, to bola poriadna puška.